Čaute! Takže čaute, toto by bol môj nový vlog. A máme tu... moju kameru! Vidíte, aké sexy je tu? Takže kúpil som si kameru! To je moja kamera. A ideme si otvoriť. Počkajte trchulinku. Takže, čo tu máme? Ideme po porade. Takže, ideme. Máme tu Sony. A taký to bylo. Môžete si ho prečítať. Tam máme tu takéto. Aj takéto. A som čaroval. Takže tu máme digitál, videokama, digitál HD video camera recorder, video camera digitále. A vidíte, video camera digitále. Potom máme tu knižky o návode, myslím. Knižky o návode. To som si už prečítal. A? Máme tu takéto zabijak, takúto HDMI kabelík. Super. Potom tu máme nabíjačku, čo som už otvoril. Super. A to fakt, to ako dobre vyzerá. Kartón. A kameru sme nekúpili. Sme iba kúpili takéto dobrosť. Ale andujem. Teraz natáčam s kamerou a môžete ma hneď vidieť, kúkajte. Môžete ma vidieť, vidíte? Kamera! Super. A teraz vám dám to zase hneď. A dobre! Au! A toto by bolo aj oznamovacie video, ktoré som vstúpil kartón. A oznamovacie video by bolo o tom, že na Veľkú noc, na 1. apríl, že bude mať dobré videjko. A tak, čaute!